Čaute Slováci, opäť vás vítam v mojom programe. Dneska som sa rozhodla, že urobím video o cesnaku. Takže som sedela na internete a hľadala som všetky možné štúdie, rôzne prednášky o cesnaku. A mám tu pár zaujímavostí, ktoré si myslím, že sú relevantné na to, aby sme ich všetci vedeli. Takže tak trošku z histórie porozprávame. Cesnak bol, čo sa týka registrov, pochádza z centrálnej Ázie a už sú zaregistrované určité poznatky o cesnaku už spred 5000 rokov na to, aké mal účinky a na čo ho používali. Takže používali ho už v Egypte, keď stavili pyramídy, aby robotníci mali obrovskú výdrž a sílu. Potom ich používali dokonca ako afrodiziakum. Používali ho na to, pretože zistili, že ľudia, keď jedia každý deň cesnak, vlastne nie sú chorí toľko, ako napríklad boli tí ostatní. Takže už vtedy vedeli, že cesnak je veľmi dobrý. Ďalej, už Hippokrates, otec modernej medicíny, by som povedala, alebo dedo, to už bude dedo. Už on používal vlastne cesnak na liečenie rakovinových nádorov. Už Hippokrates. Takže to bolo z histórie trošku. A vlastne máme ešte jednu z histórie. Cesnak pomáha proti upírom. Pozor. Ďalej. Obsahuje viac ako 400 chemických komponentov, ktoré sme vlastne zistili, že tam sú. Veľmi veľa z týchto komponentov ešte ani nevieme, čo vlastne robia ľudskému telu, ale nachádzajú sa tam. Nachádza sa tam tiež určité množstvo vitamínov a minerálov, takže niektoré vám teraz spomeniem z nich. Sú mangán, kalcium, fosfor, meď, draslík, selén, železo, jód a zinok. Všetkých veľmi potrebujeme. Sú veľmi základné, vlastne to sú základné veci, čo by sme mali mať každý deň. Vitamín B1, B6 a vitamín C. Takže to máme takú multivitaminovú tabletku, keď si dáme cesnak. Veľmi dobré, veľmi výživné, veľmi zdravé. Každý deň cesnak. Ďalej, čo som si tu napísala? Cesnak, prosím pekne, dokáže zabiť baktérie, vírusy, kvasinky a pliesne. Je to veľmi zaujímavé. Dokáže tak byť baktérie ako E. coli, salmonelóza, stafylokoky, potom tuberkulóza, meningitída a tak ďalej. Obrovské množstvo baktérií dokáže zabiť. A obrovské množstvo vírusy napríklad ako herpes. Dokáže dokonca zabiť HIV vírus. Dokáže veľmi jednoducho si poradiť s chrípkou alebo so zápalom plúc, keď je to vírusný, takisto ako bakteriálne. Ľahko si poradiť s kvasinkami alebo s kvasinkovými infekciami, ktoré spôsobuje napríklad kandida. Vieme, že táto spôsobuje rôzne problémy v tele a cesnak si s ňou dokáže veľmi jednoducho poradiť. Takže dosť dobre vedieť o cesnaku tieto veci. Ďalej sa vám porozprávať, čo ešte táto zaujímavá rastlinka obsahuje. Ničí rakovinové bunky. Zaujímavé však. Znižuje cholesterol. Reguluje vysoký krvný tlak. To znamená, nie ho znižuje, akože že vám zníži krvný tlak, ale ho upraví. To znamená, ak máte vysoký krvný tlak, tak si s ním cesnak poradí tým, že vlastne odstráni problém, ktorý vám spôsobuje ten krvný tlak. Takže sa vám tlak upraví v tomto prípade.
nadopoje imunitný systém. To znamená, keď nám niečo dopoje imunitný systém, môžeme povedať, že je to vlastne ultimátna rastlinka na všetko. Pardon. Je to ultimátna rastlinka na všetko. To znamená, že môže pomáhať pri akejkoľvek chorobe. To znamená, že dokáže pomáhať povedzte mi nejakú chorobu. So všetkým. Ďalej. Také zaujímavé, čo som našla, že zvyšuje potenciu. Pomáha pri zažívacích problémoch. Je používaný ako antibiotikum bez vedľajších účinkov, by som chcela povedať. Bez vedľajších účinkov dokáže si poradiť so zápalmi. Čiže je protizápalový. Čo vieme, že hociaké malé zápaly nám môžu spôsobovať neskôršie rôzne problémy v tele. Však pomáha pri arterioskleróze, dokonca aj pri Alzheimerovi a pri demencii. Alebo je to prevencia, by som povedala, proti týmto chorobám. Pomáha pri astme, dokonca aj znižuje riziko predčasného pôrodu. Ďalej som našla, pomáha pri ekzémoch, zápaloch stredného ucha, pri bolestiach zubov dokonca. Dokáže odstrániť kurie oka, prosím pekne. Dokáže odstrániť kurie oka. Cesnak. K tomuto by som chcela povedať niečo, si treba dávať pozor, veľmi veľký pozor, pretože cesnak je tak strašne silný, že dokáže spáliť kožu. Takže keď si chcete liečiť kurie oko, treba to ohraničiť iba na to kurie oko. Pretože ono dokáže spáliť kožu. Je tak veľmi silný cesnak. Dokonca pomáha pri zápaloch kože a pri cukrovke. Znižuje a reguluje cukor, pretože pomáha pri tvorbe inzulínu. Zaujímavé však? Prečo nevieme tieto veci od lekárov? No, ideme ďalej. Našla som, že cez 700 publikácií, a tam je to, v tých publikáciách bolo spomenutých cez tisícku výskumov, kde vlastne hovoria o tom, že cesnak má obrovské množstvo antioxidantov, ktoré pôsobujú perfektne proti zápalom. Pri prevencii proti rakovine, pri prevencii dokonca proti starnutiu. Pôsobí to dobre proti starnutiu a dokonca aj pri srdcovo-cievnych chorobách, akéhokoľvek charakteru. Dokonca dokáže cesnak pomôcť aj pri, keď máme určité poškodenie tela z radioaktivity, napríklad z rentgenov, z radioterapie, alebo z ožiarenia niekde v Černobyle, alebo čo. Cesnak dokáže detoxikovať naše telo a pomôcť nás zbaviť sa týchto zlých radikálov tam. Takže teraz som si tu napísala, že vo Washingtonskej univerzite zistili nedávno, to bola jedna z novších štúdií, by som povedala, že našli určité látky, ktoré sú v cesnaku, ktoré pôsobia 100 krát, to znamená 100%, 100 krát lepšie ako dve najlepšie antibiotika na svete. 100 krát lepšie ako najlepšie dve antibiotika na svete. To obsahuje cesnak, prosím pekne. Čiže akýkoľvek zápal, akýkoľvek problém v tele, surový cesnak nakrájať 3-4 krát denne, vôbec vám to neuškodí, vám to môže iba pomôcť. Ďalej. Čo som zistila, čo sa týka cesnaku a rakoviny?
pretože to ma trošku zaujalo, pretože tá štúdia bola dosť taká rozšírená, ale ja vám poviem tú najdôležitejšiu informáciu, čo si myslím, že je veľmi dobrá. Robili test, volá sa to kométový test. A zistili, že vlastne, ak dodávame do nášho tela karcinogény, aké sú napríklad aj varené pečené mäso, a hociaké mŕtve mäso vlastne je karcinogén, alebo aj iné prepečené oleje, to sú tiež karcinogény. Dodávame toto do tela, tak zistili, že vlastne sa nám rozpada DNA. Keď vlastne zjeme tieto karcinogény, tak sa nám rozpada DNA. Robili to v kometovom teste a vlastne je to taký test, kde máte dva póly, elektródy, dali do toho jednu bunku. V tomto teste to bola bunka z prsia ženy. A vlastne pridali do toho karcinogén, čo bolo vlastne pečené mäso, alebo karcinogén z pečeného mäsa. A urobili ten kométový test, že takmer polovica, viac ako polovica DNA sa rozpadla. Neuveriteľné. Viac ako polovica DNA sa rozpadla. Potom urobili tento test opäť a zistili, že vlastne keď pridali k tomu cesnak, tak tiež stále sa tam rozpadalo to DNA z tých karcinogénov, ale už nie je toľko, ako keď bol iba samotný ten karcinogén. To znamená, tento cesnak vlastne nám pomáha udržať naše DNA a ho posilňuje naše DNA. Cesnak nám veľmi veľa by som povedala, posilňuje naše DNA. To je veľmi dôležitá informácia. Ďalej, dokáže nás vlastne detoxikovať, ale k tomu DNA by som chcela ešte povedať jednu vec. Keď máme poškodené DNA, tak máme najväčšiu predispozíciu na to, aby sme dostali rakovinu. Pretože rakovina sú vlastne neohraničený rast abnormálnych buniek. K tomu je tam strašne veľa toho, nechcem do toho zachádzať, ale má to niečo spoločné s tým, že vlastne naše DNA nie je dosť silné na to, aby sa udržalo pokope. Čiže detoxikácia, áno, cesnak nás detoxikuje, čiže každý deň budeme jesť trochu cesnaku. Perfektná detoxikácia každý jeden deň, to môže iba pomôcť. Ďalej by som chcela povedať, že som našla štúdiu, kde cesnak je rastlinka číslo 1. Číslo 1 a má neuveriteľné výsledky pri boji proti rakovine. Používajú ho v boji proti rakovine všetkého. Je to číslo 1 rastlinka, našla som iba rakovina ladvín, tam je číslo 1 rastlinka vlastne por. Zaujímavé však. A cesnak je číslo 2. Čiže všetky ostatné rakoviny, rakovina mozgu, pečenie, pankreasu, prostaty, prsníka, všetky tieto rakoviny, číslo 1 rastlinka v boji proti rakovine bol cesnak. Bola to rastlinka číslo 1. Číslo 1. Veľmi veľa ostatných rastlín má tiež veľmi veľa komponentov na to, aby bojovali proti rakovine, ale cesnak je číslo 1. Čiže musíme dať tejto rastlinke, prosím pekne, musíme dať tejto rastlinke veľký aplaus, pretože si to zaslúži. A my by sme sa mali dať dokopy a jesť trošku viacej toho cesnaku, pretože máme veľmi veľa rakoviny na Slovensku. Dobre, majte sa pekne zatiaľ. Ďakujem vám za pozornosť. Teším sa na vás na budúce. Prosím vás, zdieľajte toto video. Ďakujem. Majte sa. Dovidenia.